Čoraz častejšie som si pri svojej práci začal a si uvedomujem, že skutočne táto republika sa prispôsobuje úzkým záujmom finančných skupín a záujmom jednotlivcov. Tento stav treba zastaviť a zvrátiť. Preto som v hnutí 99. Je pravdou, že v autoritatívnej dobe môj otec bol predstaviteľom exekutívy, ale ja tvrdím, že bol veľmi triezvy pri výchove tak mňa, ako aj môjho brata. Robil všetko preto, aby nás pripravil pre život, aby sme si vážili základné hodnoty. Otec nás držal veľmi skrátka. Stíhaných je množstvo ľudí, možno ich rátať na tisíce. Ale ja sa pýtam, či za posledných 10 rokov bol niekto trestnoprávne zobratý na zodpovednosť z exekutívy alebo niekto, ktorý je blízko politiky. Nebol. A myslím si, že toto je jasná odpoveď. Človek to niekedy nosí v srdci. Jednoducho ma to lákalo, stal som sa vyšetrovateľom a tá práca ma v plnom rozsahu naplňala a mal som ho veľmi rád. Rapidne narastala trestná činnosť, kde do roku 1989 Krajský úrad vyšetrovania, ktorý mal vtedy a riadil 11 okresov, bývalý Veľký západoslovenský kraj, ktorý mával tých závažných vecí okolo do 60. Už v 90. rokoch sme mali okolo 800 vecí. Prevažná bola násilná trestná činnosť. Pôsobil som ako vyšetrovateľ na tom článku, ktorý vtedy zabezpečoval alebo vykonával vyšetrovanie v tých najzávažnejších trestných veciach. Ja hovorím, že to bol strop trestnej činnosti a prevažná väčšina týchto vecí sa jednalo o vraždy. Je pravdou, že som vyšetroval zavlečenie syna slovenského prezidenta Michala Kováča mladšieho. Pravdou je aj to, že predo mňou už túto trestnú činnosť vyšetroval môj kolega Jaroslav Šimunič, ktorý mi zanechal určité dôkazy, ktoré minimálne odôvodňovali podozrenie, že na tomto trestnom čine sa podieľali príslušníci Slovenskej informačnej služby. Ďalším dokazovaním veci sa táto verzia jednoznačne potvrdila. Potvrdila sa až do takej miery, že som so súhlasom prokurátora Krajskej prokuratúry zadržal niekoľko príslušníkov Slovenskej informačnej služby a následne som ich obvinil. Vec nebola z mojej strany dotiahnutá do konca, pretože som bol z tohto prípadu odvolaný. Výrazne. Do roku 1989 sme mali vraždy pomerne jednoduché. Išlo o tragédie v rodinách, išlo o situácie, kde bol nejaký alkohol, žiarlivosť a podobne. Po väčšine som šiel na výjazd a už bol známy pachateľ. Po 89. sme tu mali obrovský nárast zločinu organizovaného, vraždy na objednávku, čo sme v tom starom čase vôbec nepoznali. V roku 1995 sme tu už mali veľmi silné organizované skupiny. Ja osobne tvrdím, že to bolo obrovské zlyhanie vtedy vlády aj ministerstva vnútra, že vôbec pripustili vznik takýchto štruktúr. Vysvetľujem si to tým, že v rámci privatizácie bolo množstvo procesov, kde určité skupiny vtedy potrebovali a využívali toto podstretie.